predstavoval vzor pravého uhorského aristokrata a zároveň spojenie tradície so záujmom o celý vtedajší svet. Gróf Emanuel I. Andráši bol všetkým, na čo si len človek pri slove šlachtic pomyslí. Mecenáš, zberateľ, dobrodruh a cestovateľ, ale aj tvorca a nadaný podnikateľ, o ktorom sa slávny maďarský spisovateľ Mór Jókai vyjadril. Je skutočným uhorským pánom, otvorený všetkým novotám, ktorý rodový majetok svojim vlastným umom, šikovnosťou a usilovnosťou zdvojnásobil. Vari najlepším dokladom grófovej všestrannej činnosti a záujmov je rodový kaštiel Andrášiovcov v Betliari a rozsiahle zbierky, ktoré dodnes zaplňajú jeho nádherné interiéry, ale aj hrad Krásna Hôrka, starodávne sídlo, ktoré ilustruje starobilosť rodu a jeho postavenie v krajine. Emanuelov cestopis po ďalekých krajoch juhovýchodnej Ázie sa stal vo svojej dobe hitom. Jeho hute zásobovali železom celú monarchiu a slávne polovačky na jeho pánstve sa stali príležitosťou na stretnutie najvyberanejšej európskej spoločnosti. Ako teda vyzeral ideál uhorského aristokrata a zosobňoval ho práve Emanuel I. Andráši a v akom duchovnom a kultúrnom prostredí sa pohybovala najvyššia uhorská aristokracia? Počúvate pravidelný týždenný podcast Dejiny. Moje meno je Jaro Valent, som šéfredaktor časopisu Historická revue a rozprávať sa budem s historikom umenia, riaditeľom aukčnej spoločnosti SOGA, Juliusom Bárcim. My samozrejme Emanuela I. Andrášiho nespomíname celkom náhodou, keďže vlastne 3. marca uplynulo 200 rokov od jeho narodenia, to je 3. marec 1821. A čoskoro si vlastne budeme aj pripomínať 130 rokov od jeho úmrtia. Ja som v úvode spomenul taký ten ideál uhorského aristokrata, ktorý teda oplýva určitými cnosťami alebo atribútmi. Aké to boli vlastnosti podľa aj tých dobových predstav, ktoré musel takto vysoko postavený uhorský aristokrat spĺňať a naplňať? Uhorská šlachta vychádzala zo zahraničných príkladov. Nedá sa o nej hovoriť bez toho, aby sme spomenuli v podstate obdobie pred Veľkou francúzskou revolúciou a obdobie po nej. V období pred Veľkou francúzskou revolúciou je to predovšetkým francúzsky kráľovský dvor, ktorý slúži ako vzor aj pre našu aristokraciu a teda tú vyššiu šlachtu. No a po roku 1789 alebo po roku 1800 sa aj uhorská aristokracia stále viac obracia k anglickým príkladom. Dokonca je možné hovoriť v tomto našom priestore aj o anglománii, ktorá vrcholí v podstate v tom, že takmer každý aristokrat alebo z tých vyšších vrstiev hovorí po anglicky, budujú si anglické sídla alebo sídla na vzor anglických vidieckých kaštieľov a sú tieto sídla obklopené anglickými záhradami a parkmi. Samozrejme, tento spôsob alebo životný štýl narazil na kritikov už na začiatku 19. storočia, kedy Ferenc Kazinci hovorí, že teda nielen bývať po anglicky, ale aj politizovať po anglicky by sa patrilo v Uhorsku, ale to už je v podstate iná téma. Ty si spomínal tú anglickú módu, v podstate aj to architektonické dedičstvo, ktoré po Andrášiovcov zostalo, v podstate nesie takúto stopu. Spomína sa taký ten romantický kaštieľ v Parchovanoch, ktorý sa ale už teda nezachoval, ktorý bol zničený počas druhej svetovej vojny. Sú to možno ďalšie pozostatky, ktoré takto by sme aj našli na našom území. Možno tuto blízko Bratislavy najčastejšie by bol spomínaný kaštieľ v Rusovciach, tiež možno v podobnom duchu. Kaštieľ v Rusovciach patrí v podstate k prvým takýmto romantickým profánnym stavbám na našom území, alebo teda v tej hornouhorskej enkláve. Je to projekt od Franca Béra, teda významného architekta, ktorý sa podielal aj na prestavbe kaštieľa v Hlubokej nad Vltavou u Schwarzenbergovcov. A je veľmi zaujímavé, že práve aj tento kaštieľ rusovský veľmi úzko súvisí aj s históriou a životom grófa Emanuela Andrášiho I. A to preto, že manželka majiteľa kaštieľa v Rusovciach, Charlotte Strejčen, bola jeho veľkou láskou a s najväčšou pravdepodobnosťou peniaze z jej vena boli použité na prestavbu kaštieľa v Rusovciach do dnešnej podoby. Keď hovorím o veľkej láske, tak skutočne to bola veľká romantická sága grófa Emanuela a od neho staršej milady z Veľkej Británie. Ona dokonca za ním vycestovala aj na ďaleký východ, to znamená, že sú o tom denníkové záznamy u Terezie Brunswick, ktorá presne píše anglická žena z Emanuela
Emanuelom na Ceylone, ale po tomto návrate, teda po návrate z tejto expedície, bohužiaľ Charlotte spáchala samovraždu zrejme aj kvôli nenaplniteľnej láske a zrejme aj kvôli prieťahom v rozvodovom konaní s jej manželom, ktorý sa volal inak tiež Emanuel, a bol to Emanuel Zichy Ferraris. Ale ešte by som sa možno vrátil k tomu modelu, alebo respektíve ideálu uhorského aristokrata. Uhorská aristokracia napriek tomu, že mala teda tie vzory v tom životnom štýle vo Francúzsku a neskôr v Anglicku, tak si veľmi rýchlo vytvorila aj svoje vlastné príklady a vzory, ktoré sa snažili nasledovať nielen aristokrati, ale aj vzmáhajúca sa mešťanská vrstva. A boli to predovšetkým Lajos Baťáni. To bol prvý uhorský premiér, ktorý bol popravený po nezdare revolúcie 1848-49, to bol v podstate symbol martýra, ktorý sa obetuje za krajinu. A potom na tej opačnej strane je veľmi dôležitý príklad Széchenyovcov, Ferenca a Istvána Széchenyho. István Széchenyi dokonca má aj pomenovanie v dnešnej maďarskej literatúre alebo aj v tej staršej najväčší Maďar, alebo teda najväčší človek pochádzajúci z Uhorska. Typickým znakom tohto najväčšieho Maďara v zásade je snaha modernizovať krajinu a snažiť sa ju emancipovať smerom k západu. A toto boli vzory, ktoré nasledoval určite aj Emanuel Andráši. Toto je taký zaujímavý moment, ktorý spomínaš, vlastne snaha o modernizáciu, pokrok vlastne v krajine, a častokrát práve v tom uhorskom prostredí bola nositeľmi týchto trendov práve šlachta, vysoká uhorská šlachta. Spomínal si Istvána Széchenyiho, ktorý bol častokrát vnímaný práve ako takýto podporovateľ povedzme nejakých infraštruktúrnych projektov a mnohých ďalších. Je to vlastne aj znak toho, že táto uhorská aristokracia sa snažila za každú cenu nejakým spôsobom nadviazať aj blízky kontakt vlastne s tou západnou aristokraciou, byť vlastne ako keby na tepe doby a byť v kontakte s tým západným svetom. Uhorská šlachta na tepe doby bola minimálne, ak hovoríme o technických výdobytkoch a v snahe tú krajinu pozdvihnúť, či už na poli infraštruktúry, priemyslu, ale dokonca aj poľnohospodárstva. A rovnako samozrejme to platí aj pre kultúrnu oblasť, pretože už na začiatku 19. storočia zakladajú významné štátne inštitúcie, ako je Maďarské národné múzeum, alebo Uhorské národné múzeum, Uhorská akadémia vied a tak ďalej. Ale je tu istý problém v tom ich myslení, alebo respektíve v tej mentalite, ktorá stále zostávala ukotvená hlboko v dejinách. Stále to boli tí rebelujúci Maďari, rebelujúci väčšinou teda proti Habsburgovcom, alebo teda proti panujúcej dynastii, ktorá si táto vrstva uvedomovala akúsi tú martýrskosť uhorského štátu, a toto sa s nimi v podstate vlieklo až do začiatku 20. storočia a dá sa povedať, že na to aj doplatili. No, samozrejme, to by bolo na samostatnú debatu o uhorskej šlachte potom aj po Trianone, ale keď sa vrátime k samotnému Emanuelovi, a ty si to tak čiastočne spomenul, tieto jeho cesty v Ázii a tá jeho výprava možno aj v Kalkate a v ďalších krajinách juhovýchodnej Ázie. On ešte skôr absolvoval takú cestu po západnej Európe, hovorilo sa tomu takzvaná gavalierská cesta. Bolo toto taký ten typický prvok výchovy mladého aristokrata, to znamená, že ako mladý muž by sa mal vydať na nejaké svoje gavalierske cesty po Európe za štúdiom, za spoznávaním, za skúsenosťami. Patrilo toto vlastne k dobrej výchove a dobrým spôsobom? Určite to patrilo k dobrej výchove a k dobrým spôsobom, a vlastne kultúra cestovania bola vlastne kultúrou vlastnou práve pre tieto vyššie spoločenské vrstvy. Emanuel sa narodil do rodiny Karola III. Andrášiho a grófky Etely Sapáriovej. Obidvaja títo veľmi významní aristokrati, a teda matka Emanuela Andrášiho, grófka Etela, bola aj mimoriadne bohatá a žiadaná nevesta. Obidvaja boli progresívne zmýšľajúci. Karol III. Svojho syna Emanuela v podstate už vo veľmi mladom veku, mal myslím nejakých 16-17 rokov, brával na študijné cesty do západnej Európy, a potom na začiatku 40. rokov, už v trošku vyššom veku, Emanuel Andráši absolvuje aj túto spomínanú gavalierskú cestu, ktorá je v podstate tradíciou pre šlachtu a vyššiu
spoločnosť, dá sa povedať, od neskorého stredoveku alebo v podstate od renesancie. A Emanuel Andráši je už v podstate vo svojich 22-23 rokoch veľmi často spomínanou osobnosťou uhorskej spoločnosti. Spomína sa v tedajších novinách ako teda človek, ktorý je veľmi obľúbený, a keď sa objavil na nejakom bále alebo plese, tak sa všetci okolo neho pohybovali a chceli byť v jeho blízkosti. A už v tomto veku sa u neho prejavuje aj sklon k umeniu, pretože o Emanuelovi môžeme hovoriť teda ako o človeku, ktorý robil naozaj všetko, od polovania cez podnikania, bol to aj politik, ale bol to aj veľký milovník umenia a sám bol aj umelcom. A už v roku 1842 píše do časopisu Honderu, respektíve do novín Honderu, svoje správy z ciest po Španielsku. A práve tieto texty už obsahujú isté prvky, akýchsi. Je teraz z nich cítiť, že Emanuel Andráši bol v istom zmysle aj poetickou dušou, ale nie len samozrejme. Toto asi nebola len známka charakteru samotného Emanuela Andrášiho, ale patrilo to povedzme aj k všeobecnej výchove šlachtica v tomto období. To znamená, keby sme sa pozreli aj predkom Emanuela Andrášiho, patrila výchova k umeniu, povedzme hra na hudobný nástroj, vzdelanie v literatúre, vo výtvarnom umení, k tým prirodzeným prvkom výchovy, ktorá vlastne bola súčasťou nie len Andrášiovcov, ale vlastne všetkých významných uhorských rodov. Áno, výchova, ktorá obsahovala, alebo respektíve ktorá veľmi silne bola viazaná aj na kultúru a teda aj na umenia, bola prítomná v podstate v tomto aristokratickom svete. Určite všetci vedia, ktorí nás počúvajú, že veľká väčšina šlachty bola vychovávaná prostredníctvom domácich učiteľov, že im nebolo veľakrát umožnené študovať na verejných školách. A to bol prípad aj Andrášiovcov. Takže Emanuel bol vychovávaný Elekom Peregrínim, ktorého poznáme inakšie aj z iných šlachtických rodín. U Andrášiovcov pôsobil veľmi mladý, mal myslím nejakých niekde medzi 20-25 rokov, keď sa stal vychovávateľom Emanuela a aj jeho mladšieho brata Juliusa Andrášiho. A potom Andrášiovci zamestnávali aj Lajoša Košuta, ktorý síce nebol priamo vychovávateľom, ale bol prítomný na Andrášiovskom panstve a jeho myšlienky tiež veľmi zásadne ovplyvnili mladých Andrášiovcov. Samozrejme, táto výchova k výtvarnému umeniu, k literatúre, tá mala svoje nejaké formy a k tej literatúre boli vychovávaní šlachtici písaním listov napríklad. Že teda dopisovanie si s rodičmi, dopisovanie si práve s vychovávateľmi a učiteľmi bol výchovný prostriedok, to bol v podstate nástroj, ako naučiť formulovať, ako naučiť uvažovať daného žiaka. Takíto mladí muži boli vychovávaní aj k určitej politickej kariére, to prirodzene k tomu patrilo, ale keď sa pozrieme na Emanuelovú mladosť, tak sa dostávame do pomerne turbulentnej doby, predovšetkým keď spomenieme roky 1848-49, revolúcia v Uhorsku a v podstate v celej vtedajšej Európe. Tam je dokonca aj zmienka o tom, že sa sám zúčastnil so svojimi bratmi aj na jednej bitke pri Pagozde. Celá potom táto uhorská aristokracia bola do veľkej miery zatratená, musela emigrovať alebo nejakým spôsobom bola ako keby vytlačená z toho verejného priestoru. Potom, ako teda táto uhorská revolúcia bola porazená, skomplikovalo toto aj život samotnému Emanuelovi, keďže vieme, že jeho brat Julius vlastne musel emigrovať a po dlhú dobu vlastne žil v emigrácii v Paríži a inde v Európe. Bol to problém aj pre samotného Emanuela I. Maďarská literatúra už v 19. storočí, ale aj tá dnešná v zásade sa na toto pozerá cez takú romantickú prízmu. Pozerajú sa na to, že teda ten šlachtic bol vychovávaný k vlastenectvu a to z toho dôvodu, aby vedel zabezpečiť budúcnosti blaho krajiny, respektíve toho regiónu, z ktorého ten šlachtic pochádzal. Aj keď by sme tomu mohli vytknúť nejaké detaily, samozrejme približne to tak bolo a keď teda nastalo, aby sme to povedali tak ľudovo, alebo teda prišlo k lámaniu
pečeniu chleba, tak aj Andrášiovci pridali ruku k dielu a všetci traja mladí Andrášiovci, teda Emanuel, mladší brat Julius a najmladší Aladár, sa do revolučného diania veľmi aktívne zapojili. Julius Andráši dokonca skončil na šibenici, ale v neprítomnosti. On nebol tam, keď ho popravili, a jeho najmladší brat Aladár žil až do začiatku 60. rokov 19. storočia v emigrácii. Emanuel Andráši potom, keď cítil, že teda táto revolúcia 48-49 nevedie k nejakému veľkému úspechu, tak sa rozhodol krajinu opustiť, odchádza do Anglicka a z Anglicka v marci 1849 vypláva na expedíciu na Ďaleký východ. Odtiaľ pochádzajú tie jeho slavné zápisky z ciest, alebo taký ten jeho cestopis po celej juhovýchodnej Ázii. Ako sa vlastne pri týchto cestách prejavil? Bol to povedzme len vyslovene dobrodruh, alebo bol to človek, ktorý si podrobne zaznamenával tú cestu a bol to človek, ktorý si aj priniesol po návrate do vlasti nejaké naozaj veľmi zaujímavé zbierky, ktoré boli samozrejme v tej dobe pomerne modnou záležitosťou, exotika bola modnou záležitosťou. Prejavila sa už teda na tejto ceste tá jeho mánia zbierať naozaj exotické predmety z celého sveta? Táto mánia, ktorá sa viazala na orientálne umenie, respektíve východ, blízky, ďaleký aj stredný, je charakteristická pre, dá sa povedať, tú vyššiu európsku spoločnosť od nepamäti. Neviem to úplne presne datovať, kedy začína v podstate ten obdiv orientu, ale nebudem sa mýliť, ak poviem, že to bolo niekedy v období raného stredoveku. V 19. storočí to samozrejme akceleruje a dá sa povedať, že aj vďaka tým možnostiam dopravy, už známym objavom, sa to všetko urýchli a Emanuel Andráši je v podstate na tepe doby tým, že má potrebu vycestovať niekam, niečo spoznať a toto svoje poznanie vrátiť domov, alebo s týmto poznaním sa vrátiť domov, a preto aj píše svoj cestopis, ktorý sa volá Cesty po východných Indiách, a vydáva tento cestopis v roku 1853. Už v tomto cestopise samozrejme vidíme známky nielen akejsi teda tej romantickej literatúry, ktorou určite bol inšpirovaný, keďže bol jazykovo zdatný, tak ako veľká väčšina šlachty, ale sa tu stretávame aj s niečím, čo dovtedy v našom prostredí neexistuje, respektíve sa to nespomína. To je kultúrna diplomacia. Emanuel Andráši je v tejto knihe, alebo respektíve počas tejto svojej expedície sa necháva predstavovať čelným predstaviteľom tých lokalít, ktoré navštívil, či už to boli nejakí náčelníci domorodých kmeňov alebo nejakí miestni vládcovia, a snažil sa s nimi dohadovať výmenu zbierok z Maďarského národného múzea a do Maďarského národného múzea. Či k tomuto došlo, o tom informácie nemáme. Ale máme informácie o tom, že svoje kaštiele a paláce, či už je to teda Parchovanský kaštiel, ktorý, ako si spomenul, už neexistuje, už nestojí, alebo kaštiel v Betliari, prípadne paláce v Budapešti, tak tie boli zariadené prepichovým nábytkom, rôznymi zbierkami, a samozrejme medzi nimi bolo veľmi veľa prvkov aj orientálneho umenia a rovnako aj toho, čo nazývame v našom prostredí orientalizmus. Ale orientalizmus to nie je orientálne umenie, ale to je tu na západe, respektíve v našom prostredí sformulovaná vizuálna predstava toho, čo ten orient vlastne je. Veľakrát sa to líši od toho orientu, ale dotvára to tú atmosféru a dotvára to predovšetkým obraz o interiéroch 19. storočia, ktorých Emanuel Andráši bol veľkým inscenátorom. Keď sa vrátime opäť k tomu politickému dianiu a pozrime sa na moment na brata Juliusa Andrášiho, ten takisto bol v emigrácii, ako som spomínal, ale po zhruba 8-9 rokoch prišla akási amnestia, ktorá teda mu umožnila vrátiť sa späť do Uhorska. Bol to aj prípad Emanuela Andrášiho, respektíve mohol prísť, mohol sa vrátiť do krajiny ešte skôr. Ako sa to politické prostredie vlastne zmenilo? Je veľmi zvláštne, že nemáme úplne presné informácie o pozíciách troch bratov Andrášiovcov po roku 1849. Vieme teda, že dvaja z nich boli v emigrácii, Emanuel cestoval na Ďaleký východ. Emanuel sa vrátil ako prvý domov,
na svoje panstvo, ale nemáme žiadne zmienky o tom, že by mal z toho nejaké problémy, respektíve, že by z toho bolo niečo negatívne pre ňoho plynulo. Je pravda, že v časoch Bachovho absolutizmu dochádzalo k represiám, ktoré boli vykonávané v podstate na čelných predstaviteľoch maďarskej politickej elity, respektíve tých najvyšších kruhov, ale napriek tomu si treba stále uvedomiť, že Andrášovci predsa len patrili k významnej rodine, boli to veľmi bohatí ľudia, takže až tak veľmi im v zásade nič nehrozilo už potom v tých 50. rokoch. A okrem toho matka Juliusa Emanuela a Aladára niekoľkokrát intervenovala u cisára za milosť a za to, aby sa teda jej synovia mohli do Uhorska vrátiť. No, samotný Emanuel, on bol teda ešte, myslím, pred revolúciou vlastne zemplínskym županom, potom bol ako keby vyslancom turnianskej župy, samotným potom turnianským županom, a bol členom hornej komory parlamentu a tak ďalej. Prejavovala sa v ňom politická ambícia dosiahnuť na tie najvyššie politické miesta v krajine, alebo naopak zvíťazil v ňom sklon toho mecenáša, toho človeka, ktorý sa skôr chce venovať svojim zbierkam, umeniu a svojim záľubom. U Emanuela Andrášiho zvíťazil sklon k podnikaniu, predovšetkým. Takže aj jeho politická aktivita a politická kariéra vo veľkom závisia od toho, čo chcel dosiahnuť ako podnikateľ. To znamená, že človek, ktorý sa pohyboval v železiarstve, alebo teda v železorudnom priemysle. Jeho brat Julius Andráši samozrejme mal tú predstavu inú, pretože tým, že on nejaké to obdobie prežil v Paríži aj v Londýne, u neho sa sformulovala iná predstava toho, ako má štát vyzerať, a snažil sa ju samozrejme aj nejakým spôsobom zrealizovať. Aj sa mu to do istej miery podarilo v roku 1867 vyrovnaním Rakúska a Uhorska. Ale Emanuel Andráši bol skutočne človekom, ktorý uvažoval prakticky nad tým, čo treba, alebo o tom, čo treba pre zlepšenie podnikateľského prostredia, aby sme sa vyjadrili dnešným jazykom, docieliť a dosiahnuť. A preto v zásade urobil veľmi veľa, a teraz keď si čítame, pretože sú zaznamenané takmer všetky jeho vystúpenia v hornej komore, alebo ako sa to nazýva, Föhrendihás po maďarsky, tak veľmi uvoľnene, ale zase veľmi ostro dokázal vystupovať a kritizovať nepraktickosť mnohých zákonov, a samozrejme tým, že mal právnické vzdelanie, veľmi ľahko aj navrhoval zmeny. No, keď hovoríme o jeho podnikateľskej činnosti, tak nesmieme samozrejme opomenúť ten prídomok, ktorý mu prischol, teda tzv. Železný gróf. On naozaj rozbehol obrovskú produkciu železa v Uhorsku. V podstate myslím, že z jedného malého rodinného podniku, ak by sme to takto nazvali, rozšíril a vlastne vytvoril obrovský konglomerát rôznych teda tovární alebo fabrik a hutí, až do tej miery, že v podstate zásoboval celú monarchiu železom. Vieme to dnes nejakým spôsobom kvantifikovať, aký bol jeho podiel vlastne na uhorskom priemysle, celouhorskom priemysle. Vieme si to možno aj na niektorých číslach alebo pomeroch vôbec ilustrovať? Ja by som sa možno ešte teraz vrátil pri tejto otázke trošku hlbšie do minulosti, pretože Andrášiovci patria medzi nevojenskú aristokraciu, i keď začínajú ako vojenská šlachta niekedy v 16. storočí, ale veľmi rýchlo sa z nich stanú v podstate podnikatelia, alebo teda ľudia, ktorí hája predovšetkým záujmy, ktoré sa viažú na baníctvo a hutníctvo. To znamená, že Emanuel iba nadviazal na tradíciu, ktorá žila v tejto rodine v podstate od 16. storočia, kedy sa prvý Andráši objaví na Gemeri na hrade Krásna Hvorka. K jeho veľmi významným počinom patrí predovšetkým späť získanie rodového panstva, a to je teda Kaštiel Betliar aj s okolitými pozemkami, a rovnako aj Baní a Vysokej Pece v Betliari. Niekedy na začiatku 40. rokov sa udialo také nešťastie, však každá rodina má svoje čierne ovce, aj Andrášiovci nie sú výnimkou, a Imre Andráši, ktorý bol dedičom v tej primogenitúrnej línii rodového panstva, svojím
dá sa povedať, trošku voľnomyšlienkárskym spôsobom života prispel ku krachu rodinného podniku. Musel ho predať Tomášovi Nádaždymu a potom od potomkov Tomáša Nádaždyho, nie priamých, pretože oni nemali deti so svojou manželkou, ale od tých adoptívnych detí Emanuel Andráši pozemok v Betliari naspäť odkúpi. A toto sa udeje v roku 1878 a dá sa povedať, že od druhej polovice 70. rokov Emanuelove podnikateľské úspechy v železorudnom priemysle štartujú raketovým spôsobom úplne niekde hore. Ja som samozrejme, niekde som sa dočítal, že vlastne tá produkcia tohto železa dosiahla, myslím, že až 1/3 alebo prípadne možno až 40% celkovej produkcie v Uhorsku, v podstate zásoboval celý priemysel uhorský železom. A mal teda dostatok prostriedkov, bol teda mimoriadne bohatým človekom. Ako vlastne toto bohatstvo využíval práve pre tieto svoje záujmy. To znamená, dostával sa v podstate, alebo dostal sa do naozaj takej tej top skupiny mecenášov, podporovateľov, umelcov, spisovateľov po celom Uhorsku. Boli Andrášovci v tomto zmysle jedna z tých rodín, u ktorých vlastne mohli umelci naozaj slobodne tvoriť a vytvárať tie svoje najhodnotnejšie diela. No, či mohli slobodne tvoriť, to je vždy otázka, pretože keď ste viazaní na nejakého bohatého mecenáša, ktorý má svoju veľmi jasnú predstavu o tom, ako má umenie vyzerať, tak to nie je úplne vždy jednoduché, to vidíme v podstate aj dnes. Ale čo sa týka toho rozsahu Emanuelovho majetku, tak ten bol skutočne obrovský a sám dokázal využívať všetky tie novoty, ktoré 19. storočia, druhá polovica 19. storočia priniesla. V roku 1881 vzniká obrovská firma, ktorá sa nazýva Rima Muránsko-Šalgotarianská akciová spoločnosť. V literatúre sa s tým stretneme ako so skratkou Rima. No a práve táto Rima, to je to, o čom si aj hovoril, oni produkovali 44% surového železa z uhorskej produkcie, čo je teda pomerne veľa. Potom samozrejme v šlapajach svojho otca pokračuje aj Gejza Andráši. Ale čo sa týka toho samotného mecenáštva, to mecenáštvo sa viaže samozrejme predovšetkým na umenie, ale nie len, pretože to mecenáštvo súvisí aj s takoutou klasickou charitatívnou dobročinnou činnosťou, ktorá je pre šlachtu typická. A v prípade Emanuela Andrášiho to bolo samozrejme aj budovanie ciest a rozvoj infraštruktúry. Sám sa zaslúžil a spolufinancoval výstavbu mnohých železničných tratí, aby prepojil Horné Uhorsko s centrami, ako bola predovšetkým teda Budapešť, Ózd a ďalšie významné lokality. Okrem toho to bola aj regulácia riek, pretože Andrášiovci aj vďaka Etele Sapáriovej mali rozsiahle pozemky na Zemplíne a teda aj po Čákyovcoch, niečo zdedili a práve v tejto lokalite bolo potrebné regulovať rieky Laborec, Tisu a predsedami tohto spolku na reguláciu rieky Tisa boli v podstate všetci traja bratia Andrášiovci a túto pozíciu prebrali po ich otcovi Karolovi III. No a čo sa týka samotného umenia, Emanuel Andráši už veľmi skoro sa prihlásil, respektíve ukázal na výstave Peštianského umeleckého spolku a to bolo v roku 1841. Prezentoval sa tam malbou, ktorá je dokonca dodnes vystavená v Betliarskom kaštieli a samozrejme ako inak sa dočítame v starých novinách, že si vyslúžil veľký obdiv kritiky. Tak či to bol veľký obdiv kritiky, to dnes nevieme, ale čo je isté je, že Emanuel Andráši mal veľmi jasnú predstavu o tom, ako vyzerá obraz v tomto období, teda okolo polovice 19. storočia. Nezostal nič dlžný vtedy aktuálnym trendom, dá sa brať takej tej Biedermajerovskej a ranne realistickej malby. A potom samozrejme neskôr sa k tejto jeho výtvarnej činnosti pridáva aj podpora umelcov, ako bol napríklad Karl Stério, to bol dokonca jeho aj blízky priateľ, ktorý preňho maloval. Neskôr objavil Sigmunda Weissa, alebo teda Žigmunda Weidu, ktorý preňho pracoval aj v Betliarskom kaštieli a samozrejme podporoval aj literatúru a vydávanie kníh.
Keď sa pozrieme aj na tú jeho činnosť ohľadom nadobúdania zbierok, zberateľská činnosť, dá sa povedať, že tie jeho zbierky boli svojím spôsobom unikátne. Samozrejme, musíme rozprávať o viacerých druhoch zberateľskej činnosti, či už sú to povedzme tieto orientálne predmety, alebo teda predmety, ktoré by sme dnes možno nazvali ako exotické, a možno opäť, keby sme zobrali samostatne nejakú krajinomalbu, portréty a tak ďalej. Vynikal v niečom ako zberateľ a čím sa teda mohol aj potom pochváliť na výstavách, či už v Pešti, ale aj povedzme vo Viedni alebo inde v Európe? Paradoxne, etnografický materiál, ktorý by pochádzal buď z Afriky alebo teraz z Ázie, netvorí tú najväčšiu a najzaujímavejšiu časť Emanuelovej zbierky. V prvom rade ho treba spomenúť ako zberateľa starožitností a v druhom rade ako zberateľa výtvarného umenia. Do tej kategórie starožitnosti samozrejme patrí kadečo, od historického nábytku cez šperky, zlatnícke práce až po archeológiu. No a potom je to malba a v prípade Emanuela Andrášieho sú to opäť dve veľké skupiny. Sú to starí majstri a umenie, ktoré v tej dobe patrilo do tej skupiny súčasného umenia. Ale aby som sa vrátil k zbierke starožitností a vôbec k spôsobu, ako Emanuel Andráši svoje zbierky prezentoval, nebol to človek, ktorý by sa nechcel pochváliť svojimi zbierkami. Iba práve naopak, existuje mnoho článkov v dobovej tlači, ktoré reflektujú práve jeho záujem pochváliť sa svojimi zbierkami. A v neposlednom rade sú to aj jeho sídla, ktoré koncipoval, sám ich koncipoval tak, aby to boli zároveň aj múzea. V prípade Betliarského kaštieľa môžeme hovoriť o úplne prvej galérii, ktorá na území Horného Uhorska dnešného Slovenska vznikla. Dnes je v tomto priestore v Betliarskom kaštieli knižnica, ale sú fotografie, ktoré zachytávajú tento priestor s malbami, pretože tam mal vystavenú časť svojej zbierky. V zlatníckych prácach mal unikáty. Dnes pomerne málo vieme o tejto jeho zlatníckej zbierke a dá sa povedať, že Emanuelovo zberateľstvo starožitnosti a zlatníckych prác je tak trošku v tieni zberateľstva výtvarného umenia, ktoré nie je úplne tou najsilnejšou stránkou tejto zbierky. Ale keď si uvedomíme tie predmety, ktoré sú napríklad dnes vystavené v Metropolitan Múzeu v New Yorku, alebo predmety, ktoré sú v Maďarskom národnom múzeu, prípadne to, čo je vystavené v Louvre a pochádza z Andrášiovskej zlatníckej zbierky, tak patrí naozaj k špičke minimálne tej stredoeurópskej, ale veľakrát aj európskej produkcie. Spomenul si, že v Betliari v podstate vytvoril niečo na spôsob prvého moderného múzea alebo galérie. Je teda u neho prítomná naozaj už taká, nazval by som to vedecká snaha katalogizovať svoje zbierkové predmety, teda pristupovať k tomu nielen ako milovník, ale aj ako vedec, ako človek, ktorý naozaj chce urobiť aj v tých zbierkach poriadok a pomýšľal možno v budúcnosti, či už v nejakom svojom testamente, povedzme ako iný uhorský aristokrati, že by tieto zbierky odkázal povedzme tým národným inštitúciám ako Národnému múzeu a podobne, alebo naozaj mal predstavu, že tie súkromné zbierky bude prezentovať aj pred širokou verejnosťou súkromne ako grof Andráši. Táto predstava bola, dočítame sa o tom v novinách z roku 1887, kedy ho v jeho sídlach navštívil redaktor. Tieto sídla, hovoríme o Parchovanoch, Betliari a o Budapešťanskom paláci na ulici Merlek, to je nedaleko Reťazového mosta, ktorý inak tiež súvisí s Andrášiovcami. Tak redaktor opisuje tieto priestory a z týchto novín sa dozvedáme, že teda Emanuel by mal záujem v letných mesiacoch ukazovať tieto paláce jeden alebo dva dní v týždni tým, ktorí majú o to záujem. Samozrejme, nie úplne si to treba predstavovať tak ako dnes, že prídeme niekam, kúpime si vstupenku, predsa to boli súkromné obydlia, boli to súkromné paláce, ale za prítomnosti samotného grófa, tí, ktorí mali záujem, a tu sa bavíme o inteligencii, teda o ľuďoch, ktorí pochádzali z tých vzdelanejších vrstiev, tak mali možnosť kaštieľ navštíviť. A je o tom niekoľko záznamov, že tam skutočne títo záujemci aj boli. Čo je ešte veľmi zaujímavé, je napríklad to zloženie práve tej jeho galérie, respektíve tých diel, ktoré sa tam objavujú. Istú časť si sám objednal. A k tým objednávkam, ktorých výsledkom sú v Betliarskom kaštieli dve rozmerné oleomalby. Na jednej je Berlínsky kongres a na druhej je korunovácia kráľovnej Alžbety za uhorskú kráľovnu. Tak tieto vznikli pod vplyvom osobného kultu alebo kultu osobnosti grófa Juliusa Andráša.
ďalšieho, pretože práve tieto dve udalosti patrili k tým najvýznamnejším, ktoré sa k jeho politickej kariére viažu. A Emanuel Andráši si bol plne vedomý toho významu alebo významu svojho mladšieho brata nielen pre krajinu a pre Európu, ale aj pre samotnú rodinu. A dodnes dá sa povedať, že v tejto rodine a medzi potomkami panuje veľmi veľká úcta prejavovaná práve grófovi Juliusovi Andrášimu. V úvode sme spomenuli samozrejme predovšetkým tie pamiatky, ktoré sú s Andrášovcami bytostne spojené. Krásna hôrka, kaštiel v Betliari, už neexistujúci, žiaľ Bohu neexistujúci kaštiel v Parchovanoch. Dá sa povedať, že práve v tomto období a pod vplyvom Emanuela Andrášiho prechádzali tieto pamiatky nejakou zásadnou prestavbou, úpravou do tej miery, že vlastne práve tá podoba, ktorú poznáme dnes, pochádza práve z týchto čias, teda po zásahu samotného Emanuela Andrášiho. Všetky sídla, ktoré v podstate sa viažu ku grófovi Emanuelovi, prešli práve v období 70. až 80. rokov zásadnými prestavbami. S výnimkou kaštieľa v Parchovanoch, ten je včasnejší, ten bol postavený už v druhej polovici 50. rokov. Bohužiaľ práve tento najatraktívnejší a najefektnejší objekt dnes už nestojí, ale zachovalo sa množstvo fotografií a aj malby, ktoré zachytávajú podobu tohto kaštieľa. Emanuel Andráši sa podielal v mnohom aj ako spolutvorca, minimálne v tej koncepcii toho, ako majú tieto priestory fungovať. Ale čo je dôležité si uvedomiť, je aj to, že dával príležitosť mladým začínajúcim umelcom a architektom. A Betliarsky kaštiel patrí v podstate medzi prvé realizácie Artura Meininga, nemeckého architekta, ktorého si potom od Emanuela v úvodzovkách požičal aj jeho brat Julius Andráši, pre ktorého vytvoril kaštiel v Tisadobe a potom aj jeho samotné mauzoleum. Takže získať objednávku takéhoto človeka, ako bol Emanuel Andráši, znamenalo veľmi veľký, rýchly štart v kariére tohto architekta, čo sa potom prejavilo na ďalších mnohých objednávkach, či už od Károjovcov, Nádaždiovcov a mohol by som menovať ďalšie významné aristokratické rodiny. Samozrejme, takéto miesta, či už to bolo kaštieľ v Betliari, ale aj ďalšie objekty, sa stali aj miestom spoločenských stretnutí alebo spoločenských podujatí, samozrejme na tej najvyššej úrovni. Ja som spomenul možno takú tú najznámejšiu alebo najatraktívnejšiu záležitosť, teda polovačky. Myslím, že práve Emanuel I. bol aj vášnivým polovníkom, alebo teda rád sa zúčastňoval na polovačkách. Boli teda toto naozaj udalosti, počas ktorých sa stretávala naozaj tá najvyššia spoločnosť, nielen samozrejme v tých uhorských reáliách, ale v európskych reáliách. Polovačky patrili, dá sa povedať, k tým najdôležitejším spoločenským udalostiam, okrem plesov a bálov, samozrejme, ktoré sa konali predovšetkým v zimných mesiacoch, tak patrili naozaj k tým podujatiam, kde sa teda šlachta stretávala, vymieňali si pozvánky na tieto polovačky. No a samozrejme, treba ešte spomenúť takú tú dôležitú vec, že miera dôležitosti uhorskej šlachty a vôbec čade o svete. Miera dôležitosti šlachty závisí od toho, ako blízko sa dokážu dostať k osobe panovníka a k panovníckej dynastii. A Emanuel Andráši sa stal v roku 1887 skutočným tajným radcom. Jeho manželka bola dvornou dámou jej veličenstva kráľovnej Alžbety. To znamená, že skutočne patrili k tej špičke, k tej smotánke. Čo je ale zvláštne, Emanuel Andráši napriek tomu, že sa pohyboval v tých najvyšších kruhoch, skutočne k jeho priateľom patril napríklad Filip Coburg s manželkou Luizou Belgickou. To bol švagor následníka trónu Rudolfa, srbský král Milan Obrenovič napríklad a rada ďalších významných aristokratov. Arcivojvoda Jozefu, ktorého veľmi často so svojou manželkou v Budíne pobudli, či už na neskorom poobedňajšom čaji alebo na obede, na večeri a stretávali sa aj na plesoch. Tak Emanuel mal veľmi blízky a vrúcny vzťah k ľuďom z regiónu, predovšetkým z gemerského regiónu a medzi tamojšími menšími podnikateľmi tiež v banskom priemysle si vytvoril veľmi veľký okruh priateľov a práve týchto pozýval na polovačky a veľakrát, keď Betliar alebo Gemerský kaštiel nedaleko od Betliara ešte aj Sulova, keď navštívila nejaká významná osobnosť, tak túto osobnosť oznámil aj s týmito miestnymi podnikateľmi alebo miestnymi politikmi.
Julius Andráši, teda brat Emanuela Andrášiho, ako sme opäť naznačili, dosiahol tie najvyššie méty v politike. Bol, myslím, že ministerským predsedom a potom sa predovšetkým prejavil ako zdatný minister zahraničných vecí. Poznáme predovšetkým tú jeho pozíciu počas Berlínskeho kongresu v roku 1878. Dá sa povedať, že aj keď možno sa samotný Emanuel nezúčastňoval tej najvyššej politiky a na ich špičkách vidíme iba Juliusa, tak napriek tomu celá rodina Andrášiovcov bola v podstate v pozadí uhorskej politiky a akýmisi šedými eminenciami, ktoré aj rozhodovali o základných kľúčových otázkach, povedzme tej druhej polovice 19. storočia. Áno, dokonca ich najmladší brat Aladár Andráši sa stal aj ministrom, bol to dokonca rytier rádu Zlatého rúna, to bol aj gróf Julius Andráši a aj Emanuel Andráši pôsobil ako poslanec uhorského snemu za mesto Rožňava posledných 10 rokov svojho života a po jeho smrti túto pozíciu, to bola volená pozícia, získava aj jeho syn Gejza Andráši. Dá sa povedať, že na rozhraní 19. a 20. storočia každý jeden mužský člen rodu Andráši, s výnimkou možno Dionýza z Monockej alebo Krásnohorsko-Dlholudskej vetvy, sa zúčastňoval veľmi aktívne na politickom živote krajiny a v podstate tradične boli členmi liberálnej strany, potom neskôr ústavnej strany Juliusa Andrášiho, čo je veľmi zaujímavé a stretávame sa s tým aj v pamätiach vnúčiek grófa Juliusa Andrášiho I. Stále sa píše o pravdovravnosti, o čestnosti v tejto rodine a to je, dá sa povedať, aj takým tým znakom, ich spoločným znakom, ich spôsobu robenia politiky. Dokonca sa stretávame s článkami, ktoré hovoria o tom, že Julius Andráši mladší je Don Chichot, ktorý je iba vynikajúcim rečníkom, ale v zásade od tej reality života, ktorá nie je taká čestná, je veľmi ďaleko a že sa mu nikdy v zásade v tej politike dariť nebude. Tak jeho politická kariéra nebola samozrejme až taká slávna, ako bola politická kariéra jeho otca. Ale aby sme sa vrátili k Emanuelovi a vôbec ku charaktere politiky v týchto aristokratických vrstvách, ja zvyknem hovoriť, že je dôležité si uvedomiť tie predikáty, ktoré šlachta má. A Andrášiovci boli de Csíkszentkirály et Krasznahorka. To znamená, že v mene mali to miesto, odkiaľ pochádzajú. A v podstate, aj keď hlasovali v parlamente v Budapešti alebo ešte teda na Bratislavskom sneme predtým, tak vždy mali na zreteli záujmy práve toho regiónu, kde bolo ich staré rodové sídlo. U nás sa samozrejme tradične po rakúsko-uhorskom vyrovnaní v roku 1867 nazerá na celé toto nasledujúce obdobie práve cez tú prizmu tej národnostnej politiky a otázok, ktoré potom aj tú uhorskú spoločnosť neskôr rozdeľovali. Vieme sa dopatrať možno k nejakým politickým postojom, ktoré mali Andrášiovci a predovšetkým Emanuel Andráši k takýmto politickým otázkam. Boli povedzme oni zastancovia takej tej centralizačnej vlády, alebo naopak boli to skôr ľudia, ktorí mali na pamäti predovšetkým, ako si spomínal, záujem toho daného regiónu, nad ktorým svojím spôsobom panovali, keď to takto nazveme. Dá sa povedať, že je tu vždy ako keby čiastočný rozpor medzi tými akože malými lokálnymi v úvodzovkách vládami a potom samozrejme tou veľkou vládou. Totižto tam je ten problém a ja nechcem ich nejako zhodiť, že práve tá zapozeranosť sa do tej histórie a neuvedobovanie si tej straty svojej vlastnej pozície. Je to jeden z tých dôvodov, prečo aj to Rakúsko-Uhorsko skončilo, ako skončilo. A samozrejme potom je to aj dôsledok veľmi neúspešnej zahraničnej politiky po roku 1920, teda tej maďarskej politiky. Uhorská šlachta a Andrášiovci, bohužiaľ nemožno ich z tohoto vyňať, boli v zmýšľaní veľakrát veľmi tradicionalistickí, uznávali národnostné menšiny, len v tom uhorskom kontexte, ako keby nevedeli, ako s tým problémom naložiť. A práve k Juliusovi mladšiemu sa viaže aj tragédia v Černovej, kedy úplne nezmyselným spôsobom zahynulo 15 Slovákov, ktorí bojovali alebo respektíve demonstrovali len proti tomu, aby ich kostol vysvetil niekto iný ako Andrej Hlinka. Je pravda, že Julius Andráši bol vtedy ministrom vnútra, o tom, že sa tam niečo takéto deje, nevedel. Dozvedel sa to samozrejme až potom, čo sa to stalo. To znamená, že nie on bol ten, kto dal pokyn na streľbu, ako sa to veľakrát uvádza v
literatúre u nás, ale potom samozrejme na seba zobral zodpovednosť za činnosť týchto žandárov. Bola vyvodená nejaká zodpovednosť na regionálnej úrovni, ale on zo svojej pozície neodstúpil a stále to považoval za krok, ktorý mal viesť k zachovaniu stability v krajine. Keď sa pozrieme na to dedičstvo, ktoré nám po Andrášovcoch zostalo, tak samozrejme tu je dôležitý dátum rok 1920, Trianon, ešte predtým samozrejme Prvá svetová vojna a všetky dôsledky, ktoré sú s tým spojené a nasledovali. Čo sa stalo vlastne s celým týmto, môžeme to nazvať kultúrnym dedičstvom, ktorý po Andrášovcoch zostalo, bolo rozdelené, stratilo sa a do akej miery ho dnes vieme rekonštruovať? Keď hovoríme o Andrášovcoch, treba si uvedomiť, že ide o pomerne veľkú rodinu a práve na konci 19. storočia, respektíve v tej druhej polovici, sa vyformujú z tej hlavnej staršej betliarskej vetvy tohto rodu tri podlínie. A to je línia Emanuela I., o ktorom sa rozprávame, Juliusa I., ktorý mal kaštiel v Trebišove a v Tisadobe a v Trebišove aj pochovaný, a ich najmladšieho brata Aladára, ktorý vlastnil kaštiel v Humennom. Na prelome 19. a 20. storočia teda ide o niekoľko desiatok členov tejto veľkej famílie. Všetci majú svoje kaštiele, svoje paláce, ktoré sú bez rozdielu zariadené honosným nábytkom. Sú to veľkí podporovatelia aj umenia a dokonca aj súčasného umenia. To znamená, že treba hovoriť o jednotlivých rodinách v rámci tejto dynastie. Ale keď myslíme práve na Emanuela, tak vieme, že teda kaštiel v Parchovanoch ten zanikol, kaštiel v Kamenici nad Cirochou vyhorel, tiež sa tam toho veľa nezachovalo. Paláce v Budapešti, ktoré vlastnil Emanuel Andráši, boli tiež do druhej polovice 40. rokov vyplienené. To znamená, že naozaj je to len ten betliarský kaštiel, ktorý nám ponúka akýsi obraz o tom, ako táto vysoká šlachta existovala, ako žila a čím sa vlastne obklopovala. Ty si samozrejme aj pracoval vlastne na Betliari ako správca aj týchto zbierkových predmetov, celých zbierok. V akom stave sa oni vlastne dnes nachádzajú, alebo v akom stave si ich našiel? Je to ucelená zbierka, alebo rokmi praxe, aj tej muzeálnej praxe na Slovensku došlo aj k určitým škodám alebo stratám? A do akej miery sa vlastne dnes, aspoň na tom Betliari, dá vôbec toto zbierkové dedičstvo rekonštruovať po Emanuelovi Andrášim? K stratám došlo, ale musíme byť vďačný aj za to, čo máme, pretože po roku 1945 sa u nás zachovali v podstate len tri kaštiele so svojím pôvodným zariadením a do dnešného dňa je to len kaštiel v Betliari, ktorý môžu turisti navštíviť a vidia tam v podstate to, čo Andrášovci zanechali. Čo je ale zaujímavé, je náš postoj k tejto rodine a vôbec postoj slovenskej historiografie počas 20. storočia k problematike šlachty a konkrétne tejto uhorskej šlachty. Z objektívnych príčin sa tejto téme nevenovala dostatočná pozornosť. Do 89. boli aristokrati považovaní vo veľkej väčšine za vykorisťovateľov, flákačov, parazitov a neviem čo všetko ešte a ľudí, ktorí nemali vkus. A dokonca aj Betliarský kaštiel mal zaniknúť ako múzeum a malo tam vzniknúť internát Banického učilišťa, prípadne rekreačné sídlo poverejníctva, školstva, vied a umení. Toto sa našťastie nestalo. Za tým stoja dve osobnosti, ktoré si vytrpeli počas komunizmu, ktoré mali veľmi smutný osud počas komunizmu, a to je evanjelický farár Štefan Havlík, ktorý prakticky kaštiel v Betliari a hrad Krásna Hvorka zachránil pred vyplienením, a potom to bola docentka Alžbeta Günterová-Majerová, ktorá bola vysídlená z Bratislavy ako štátne nespoľahlivý a buržoázny element a získala pôsobisko práve v Betliarskom kaštieli. A Betliarský kaštiel potom neskôr mal byť zachovaný preto, aby bolo jasné, ako nevkusne a ako na úkor banického ľudu z mozolov, ktorého Andrášovci žili, ako mali vlastne svoj príbytok zariadený. Takže mal to byť príklad, odstrašujúci príklad kapitalizmu a zrejme aj vďaka tomuto nezmyslu sa Betliarský kaštiel zachoval. Na prelome 80. a 90. rokov tam ale prebehla jedna rozsiahla pamiatková obnova. A práve táto pamiatková obnova paradoxne narobila najväčšie škody, pretože stále, aj keď je to už záver socializmu, záver teda komunizmu u nás, stále ešte prežívalo v ľuďoch to, že teda tí Andrášovci nie sú dôležití, netreba sa im venovať, a vytvorili z Betliarského kaštieľa a z jeho zbierok akési
anonymné nábytkové múzeum, kde sa sledovali štýly a slohy, ale nie to, ako sa kaštiel vlastne používal. Ja so svojimi kolegami v Betliari v podstate veľmi tvrdo pracujeme na tom, aby sa nám podarilo tieto miestnosti, respektíve samotnú expozíciu, vrátiť práve do tej podoby, ako ju zanechali posledné tri generácie Andrášiovcov. No a my samozrejme ako verejnosť to budeme sledovať a budeme sa tešiť, keď sa aj týmto spôsobom vlastne vrátime do starých čias, a teda k spôsobom života vysokej uhorskej aristokracie. Za to ale, že sme si ju mohli predstaviť, dnes ďakujem Juliusovi Barcimu. Ďakujem. To je na dnes všetko. Počúvali ste Dejiny, týždenný podcast denníka SME a historickej revue. Podcast Dejiny vychádza každý týždeň v nedeľu. Prihláste sa na jeho odoberanie vo svojej podcastovej mobilnej aplikácii na platformách Google Podcasty, Apple Podcasty alebo v službe Spotify. Všetky diely nájdete aj na adrese sme.sk/dejiny alebo historickarevue.com. Ak sa vám podcast páči, môžete ho ohodnotiť. Ak mi chcete poslať pripomienku, môžete sa pridať do podcastového klubu denníka SME na Facebooku alebo mi poslať mail na adresu jaroslav.valent@petitpress.sk. Ja som Jaro Valent a na výrobe tohto podcastu sa podielala aj Jana Maťková. Niekedy sa politici hádajú, niekedy hovoria o boji s pandémiou či o očkovaní. Vo svete sa menia vlády, odohrávajú sa prevraty, ale aj nové prevratné vedecké objavy. To všetko sú správy a to všetko sú správy, ktoré vám prinášame každý deň. Ja som Tomáš Prokopčák a spolu s kolegyňami a kolegami vám každý pracovný deň prinášame ranný spravodajský podcast Dobré ráno. Už viac ako 3 roky tak spoločne štartujeme deň, a to aj v týchto čudných pandemických časoch. Podcast nájdete vo vašich podcastových aplikáciách, na Spotify alebo každé ráno aj na webe a v apkách denníka SME.